ale proste v tejto oblasti, ak bývate, tak od 1.11. by ste sa mali mať možnosť registrovať a od 1.12. by v tejto oblasti mala začať fungovať celomestská parkovacia politika. Čo sa týka parkovania, trošku ten systém v Petržalke bude komplikovanejší. Od 1.10. sa mení všeobecne záväzné nariadenie a štatút o dočasnom parkovaní, kedy teda mestská časť Petržalka mala nejaký pilotný projekt, v rámci ktorého sa snažila bezplatne rozbehnúť a zaradiť do systému čo najväčšie množstvo parkovacích miest. Tento systém teda k 30.9. končí a od 1.10. sa preklápa na rezidenčný systém, taký, aké malo donedávna Staré Mesto, Ružinov, Karlová Ves a podobne. Pre všetkých ostatných obyvateľov s výnimkou dvorov 4 sa prakticky nič po 1.10. nemení a pravdepodobne ani najbližších 6 mesiacov sa meniť nebude. Budú rezidenti tak, ako sú, pravidlá také isté, aké boli, to znamená 2 auta na osobu, 3 auta na domácnosť, maximálne jedno služobné na osobu a maximálne jedno rodinné auto, to znamená auto bez vzťahu k rezidentovi na domácnosť alebo na osobu. Jedinou zmenou bude tí, čo bývajú na dvoroch 4, alebo teda ostatní Petržalčania, ktorí budú chodiť na dvory 4 na návštevu. Ak na dvory 4 nechodíte, nič riešiť nemusíte. Ak na dvory 4 chodíte na menej ako 2 hodiny denne, môžete zvážiť zakúpenie 10-eurovej parkovacej politiky, teda parkovacej karty, ktorú mesto poskytuje na 2 hodiny denne ako rezidentovi. A pokiaľ na dvoroch 4 bývate alebo pracujete, tak pravdepodobne, a chcete tam parkovať autom, tak pravdepodobne budete potrebovať rezidenčnú kartu za 39 eur na prvé auto, kedy jednoducho ste rezidentom a 24 hodín denne, 7 dní v týždni môžete parkovať v oblasti dvory 4. Obyvatelia, ktorí parkujú, alebo teda bývajú na dvoroch 4, budú kvázi v dvoch systémoch, budú v celomestskom parkovacom, teda asi od 1.12., a predpokladáme, že ostanú aj v Petržalskom kvôli tomu, že ak budú chcieť ďalej bezplatne parkovať v zvyšku Petržalky v tom Petržalskom parkovacom systéme, tak budú musieť dostať rezidenti aj v tomto systéme. Je to trochu chaos, mrzí nás to. Ono to súvisí aj s viacerými problémami, ktoré nastali a časovými posunmi, ktoré sa stali. Tá predstava bola taká, že my rozbehneme parkovaciu politiku a v tom prechodnom období od 1. januára do 1. apríla preklopíme ten systém z Petržalského na celomestský. Medzičasom sa samozrejme trošku pomenili veci, niektoré veci sa komplikujú, nejdú a mesto tiež niektoré veci bohužiaľ nevedelo spraviť z dôvodu verejného obstarávania súťaží v časových intenciách, ktoré si predstavovalo, ale mrzia nás tieto komplikácie, ale hovorím, okrem dvorov 4, väčšinu obyvateľov Petržalky sa vlastne táto zmena prakticky nedotkne, čo sa týka denného alebo nočného parkovania. Dohoda s mestom je, že ten systém bude rozdelený kvázi na modré a biele, bielu zónu. Modrá zóna je tá Petržalská, ktorá je bezplatná a ktorá vlastne fungovala doteraz, kde tu tie pravidlá, na ktoré ste boli doteraz zvyknutí. A biele parkovacie boxy mesto šrafuje, aby teda odlíšilo tú rezidentskú Petržalskú politiku od tej celomestskej, kde teda sú tie pravidlá 39 eur za prvé auto, 10 eur za 2 hodiny, 10 eur ročne za 2 hodiny návštevníckých hodín v tej zóne, alebo potom tí, čo nie sú rezidenti, alebo nemajú zaplatený tú 10 eur, tak potom platia to hodinové parkovné. Samozrejme, prináša to aj niektoré zmeny organizácie dopravy v oblasti dvory 4, kde sa zjednosmerňujú ulice. Na jednej strane chápem, že hlavné mesto z hľadiska snahy zachovania čo najväčšieho množstva parkovacích miest zjednosmernilo niektoré ulice, ale dohodli sme sa a požiadali sme ich o to, že po nejakých 2-3 mesiacoch prehodnotia, či všetky tie parkovacie miesta v daných oblastiach sú využité a v prípade, že by náhodou tie parkovacie miesta nechýbali, tak by sa niektoré tie jednosmerky vrátili do pôvodného stavu, lebo trošku to samozrejme na niektorých uliciach Černiševského, teraz si nepamätám, ktoré sú to čísla, 5, 7, 9 sa mi zdá, skomplikujú život kvôli tomu, že keď sa budú chcieť dostať jedným smerom, tak budú musieť robiť takú niekoľko 100-metrovú obchádzku, ale je to taká otázka toho, že či zachovať čo najväčšie množstvo parkovacích miest legálnych, alebo
alebo proste nechať obojsmernú premávku. Takže z hľadiska parkovacej politiky to je pochopiteľné. Mesto prisľúbilo, že v prípade, že tam tie parkovacie miesta chýbať nebudú, tak sa samozrejme tá premávka vráti do pôvodného stavu. Momentálne teda môžete vidieť premalovávanie v oblasti Dvory 4, kde sa šrafujú niektoré miesta, pripravujú sa vodorovné a zvislé dopravné značenie na tú zmenu dopravného značenia a dopravnej situácie, ktorá tam má byť. Všetci, čo tam bývate, máte ešte teraz čas, lebo pôvodne teda malo sa od 1. septembra začať registrovať, od 1. októbra sa to malo spustiť, ale hovorím, je to posunuté, registrácia by mala byť od 1. novembra a spustené, teda plnohodnotné by to malo byť od 1. decembra. Čo sa týka celomestskej parkovacej politiky, prosím vás, naozaj je dobré sa obracať na stránku paas.sk, kde teda Bratislava PAS, ten parkovací systém. Niektoré veci mesto robí autonómne, my nie, ako konzultujeme spolu, ale niektoré veci nevieme ani povedať, ako presne v registrácii alebo niektoré veci fungujú na meste, takže prosím, naozaj chápeme, že to je možno pre obyvateľov trochu metúce. A čo sa týka petržalskej parkovacej politiky, riešime ju v Technopole na tých pôvodných číslach, riešime to my ako mestská časť. Čo sa týka celomestskej parkovacej politiky, riešia to magistrátni zamestnanci na magistrátnych pracoviskách a na magistrátnych číslach. Čiže prosím, nehnevajte sa, keď vás občas naši kolegovia presmerujú na mesto, ale my naozaj na niektoré otázky nevieme odpovedať a niekedy je lepšie, keď naozaj celú tú komunikáciu týkajúcu sa celomestskej parkovacej politiky s vami urobia zamestnanci mesta a nie mestskej časti, aby nedošlo k nedorozumeniu alebo naozaj k nejakej mylnej informácii, lebo tie niektoré drobnosti a detaily sa menia v čase a my vám môžeme povedať informáciu typu, ako bola pôvodná dohoda, že rezidenti z Dvorov 4 sa budú preklápať z petržalského systému do celomestského, ale z dôvodu, či už posunú toho tej registrácie alebo nejakých ďalších vecí, nám mesto oznámilo, že teda preklápanie nebude a že vlastne všetci ľudia sa budú musieť bohužiaľ zaregistrovať do celomestského systému na novo. Malo by to byť online, naozaj by vám to malo zabrať relatívne 2-3 minúty. A kto nepreferuje online, bude mať v budove metra, tam, jak je vila na Mánesovom námestí, tak tam bude fyzické registračné miesto, kde sa budete môcť ísť zaregistrovať v prípade, že by ste sa nechceli z nejakého dôvodu alebo nevedeli zaregistrovať online, ale určite aj mesto bude preferovať online registráciu. Toľko k parkovaniu, samozrejme, keď dáte otázky, budem na ne odpovedať. Teraz ešte v rýchlosti skúsim k kapacitám materských škôl. Minulý rok sme rozšírili kapacitu materských škôl o 3 triedy. Tento rok k dnešnému dátumu je to 6 tried, ale ešte 4 triedy by mali byť v priebehu mesiaca otvorené na Turnianskej, čiže to je ďalších dohromady 10 tried. Pri aprílových zápisoch z 1500, cirka 30 žiadateľov o umiestnenie dieťaťa do materskej školy bolo vyhovených nejakých 920-930, ostalo nejakých 600, nejaké drobné neprijatých. Z tých 600 neprijatých bolo zhruba 80 detí, ktoré budú mať 3 roky až budúci rok v januári a tie v zmysle zákona nemôžu byť prijaté skôr, ako sú uspokojené a prijaté všetky deti staršie ako 3 roky, čiže tie prakticky sú zamietávané okamžite, pokiaľ neostane voľná kapacita. Aj v zákone je dokonca napísané, že len vo výnimočných prípadoch z rozhodnutia riaditeľa môže byť prijaté dvojročné dieťa a môže tak byť urobené len, keď sú všetci predškoláci, všetky trojročné deti a všetky tie odklady a podobné uspokojené. A čo nás trošku prekvapilo je, že my sme avizovali už teda v apríli, v máji, keď boli zápisy, že budeme otvárať v septembri ďalšie triedy. A teraz, keď sa tie triedy otvorili, tak niektorí ľudia do tých, teda niektorí rodičia alebo niektoré deti do tých tried nenastúpili, do tých otvorených a prijatých ešte v apríli, v máji. Aj do tých novootvorených bol celku problém zohnať deti, čiže stala sa nám v Petržalke situácia, ktorá tu podľa mňa možno nebolo 10-15 rokov. A to je to, že naše školské oddelenie 2 týždne obvolávalo všetkých uchádzačov a teda všetkých predtým, ktorým nebolo vyhovené alebo ktorí napríklad žiadali o príspevok na súkromnú materskú školu, či teda nemajú záujem a na ktorých materských školách ostala voľná kapacita. Napriek dvojtýždennej snahe, napriek statusu, napriek nejakej tlačovej správe a podobne,
sa nám stále nepodarilo obsadiť všetky kapacity, ešte asi nejakých 20 voľných miest. Čiže paradoxne, samozrejme, chápem, že ľudia, ktorí boli neprijatí, sa snažili si nájsť nejaké náhradné miesto, ale momentálne už naozaj sú príjmané aj deti, ktoré budú mať 3 roky teraz v priebehu septembra, oktobra, s tým, že naozaj nevieme naplniť kapacitu, ktorú máme spravenú, a to budúci rok plánujeme opätovne otvoriť 8 až 10 nových tried materských škôl. Takže verím tomu, že sa situácia s problémom príjmania detí do materských škôl zmení, že naozaj tých kapacít bude dostatočné množstvo. Samozrejme, uvidíme, koľko detí sa bude hlásiť, a paradoxne sa nám ten problém začína postupne presúvať z materských škôl na základné školy, kde teda robili sme si teraz kolečko po základných školách. Väčšina základných škôl vyzerá, že ešte najbližšie 2 roky bude mať dostatočnú kapacitu na príjmanie nových detí, ale potom už naozaj môže byť na niektorých školách problém, takže ideme sa na toto pripraviť a radi by sme predišli, aby takýto problém, aký nastal v minulosti v materských školách, sa nám samozrejme nezopakoval na základných školách. Ale hovorím, čiže v prípade, že máte dieťa, ktoré už malo 3 roky a potrebujete ho umiestniť, ešte stále môžete osloviť naše školské oddelenie. Kapacity sú stále nejaké voľné. Z toho, čo som mal informáciu, aspoň predbežne, tak je tam nejakých 15-20 voľných miest pre, myslím, že predškolských triedách a nejakých ďalších 10 alebo 15 miest v iných vekových kategóriách 3, 4, 4, 5. Dobre, toľko k materským školám. Samozrejme, pokiaľ budete mať nejaké otázky, tak rád na ne odpoviem. A teraz teda prejdeme k otázkám, či už môžete samozrejme sa pýtať na čokoľvek, keď teda my sme chceli vysvetľovať veci k parkovacej politike a k príjmaniu detí do materských škôl. A samozrejme, ak máte akýkoľvek iný problém alebo otázku, tak rádi na nich odpovieme. Mám tu prvú otázku od Braňa. Pri Volkorovej 13 pribudla značka zákaz zastavenia na modrom parkovacom mieste. Mestská polícia už kvôli tomu rozdala 3 zbytočné pokuty. To nové značenie je nejasné. Čo s tým? Zaujímavá otázka. Problém je, že 1. apríla, my sme to aj v minulosti avizovali, sa zmenila vyhláška, ktorá hovorí o tom, o zmene dopravného značenia. Na celoštátnej úrovni sa zmenilo to, že už sa neoznačuje parkovacie miesto, vyhradené parkovacie miesto tým spôsobom ako doteraz, ale vyznačuje sa zákazom zastavenia. Každý vodič by mal vedieť, že ak je tam vodorovné dopravné značenie zákaz zastavenia, tak tam nemá prečo zastaviť. A mňa to mrzí, keď niekto dostane pokutu. My sme rovnako ako vy nejakým spôsobom rozporovali nejasnosť a problematickosť tohto dopravného značenia, nehovoriac o tom, že to bude vyzerať dosť divne, že ešte 2 roky bude platiť staré dopravné značenie, to znamená tie staré vyhradené parkovacie miesta, a pritom už sa budú osadzať nové dopravné značky, také, aké ste videli, to znamená zákaz zastavenia. Je to nové označenie zákazu zastavenia, všetky tie zákazy zastavenia sa už dávajú iba na vyhradené parkovacie miesta pre osoby so zdravotne so ZTP preukazom. Nemali by tam byť žiadne, ktoré majú platené parkovanie, ale áno, proste keď tam stojíte a dotyčný majiteľ zavolá políciu, tak dostanete pokutu, dokonca môžete byť z toho miesta odťahnutí za náklady, ktoré sú vo výške odťahu. Otázka od Petra. Kam pôjdem parkovať, keď sa na dvory 3 presunú poslední Mohikáni z dvorov 4, ktorí doteraz nespadali pod petržalskú politiku? Na dvoroch 3 zhodou okolností v dotyku s Volkorovou je problém, o tom vieme. Na druhej strane veľké množstvo aut, ktoré tam tiež máme spočítaných, sú auta nerezidentov, ktoré tam parkujú a parkujú po tráve, po chodníkoch. Od minulého týždňa sa spustilo mesto v spolupráci s mestskou časťou riešenie dopravných priestupkov s objektívnou zodpovednosťou. To znamená, že už napríklad nebudete dostávať vo väčšine prípadov papuče a dostanete oznámenie o tom, že vaše auto bolo zdokumentované v objektívnou zodpovednosťou a príde vám pokuta do normálne poštou. To tak ako v zahraničí. A samozrejme, my aj po dohode, teda po dohode s hlavným mestom, sme teda mesto požiadali, aby
tie parkovacie miesta, ktoré sa využívali a boli v rozpore s predpismi, tak ich najskôr nejaký týždeň vždy sa budeme snažiť tých ľudí upozorňovať letakmi, že tam nemajú čo stáť a na tom mieste by mohli byť riešení v zmysle priestupkov cez objektívnu zodpovednosť. Ale keď si tí ľudia nedajú povedať a budú tam stáť, napríklad tam na, myslím, že to je Belinského, ľudia stoja na tráve, akože naozaj v drvivej väčšine Petr Žalky a asi je Bratislavy sa na tráve nezvykne stať, ale nie je to nejakých možno 10 aut, už v tej oblasti normálne stojí bez problémov na tráve, tak takéto veci sa naozaj v dohľadnej čase nebudú tolerovať. Takisto určite sa budeme v spolupráci s mestom zameriavať na auta stojace na chodníkoch, keď v blízkej dostupnosti sú voľné parkovacie miesta. Je to napríklad ulica Budatínska, kde sme 1.4. vrátili náspäť do systému asi 112 parkovacích miest, napriek tomu asi 50 metrov alebo 100 metrov odtiaľ. Ľudia ďalej parkujú veselo na chodníkoch. Bola o tom nedávno aj, myslím, reportáž na Markíze. Čiže predpokladám, že v najbližších dňoch tam budú roznesené letáky o upozornení, že tie auta stoja v rozpore, lebo na tom parkovisku 100 metrov odtiaľ je noc čo noc voľných 60-70 parkovacích miest, kde by sa všetky tie auta s chodníkov zmestili. A pokiaľ teda ľudia nebudú rešpektovať takéto upozornenie, tak potom samozrejme im začne chodiť pokuta. Alebo v prípade, že budú tvoriť prekážku, tak budú odtiahnutí. Čiže chceme to začať robiť postupne, chceme proste tieto problémy nejakým spôsobom riešiť, ale niektoré dopravné priestupky státie na prechode prechodcov a podobne, alebo naozaj, že blokovanie vstupov do garáží, budov alebo niečo podobné, budeme samozrejme riešiť. Dokonca už teraz sa črtá, že konečne po 3 alebo 4 mesiacoch sa dostaneme k dostatočne veľkej parkovacej ploche na odťahovanie a tým pádom mestská časť, keďže má pár mesiacov zakúpené odťahovacie auto, bude obťahovať vozidlá, ktoré budú tvoriť prekážku cestnej premávky, to znamená, nenechajú 1,5 metra na chodníku alebo budú blokovať výjazdy a podobne. Čiže začne sa to postupne riešiť. Samozrejme, našim cieľom nie je to riešiť ako okamžite, ale proste niektorí ľudia dlhodobo nerešpektujú upozornenia, ktoré dostávajú a z tohto dôvodu budeme musieť takéto pravidlá zaviesť. Otázka od Brania. Komu budú prosím platiť rezidenti za parkovanie v Petržalke na modrých miestach po zavedení PAS? Na modrých miestach sa nebude platiť. To je ten rozdiel. Vrátim sa teda naspäť k tomu, čo som hovoril už v úvode. V Petržalke bude kvázi dvojitý systém. Bude tu celomestská parkovacia politika, ktorú spravuje hlavné mesto a ktorá sa bude vyznačovať tým, že tu bude zóna. To znamená, bude to celá uzavretá oblasť a čiary by mali byť podľa toho, ako sa mesto rozhodlo, biele. Tam bude spoplatnené parkovanie a modré čiary bude ďalej používať mestská časť Petržalka ako rezidenčné a na modrých rezidenčných sa ani rezidenti platiť nebudú, ani rezidenti tam zo zákona platiť nebudú môcť, lebo také sú, keďže to právo spoplatňovania úsekov mestskej časti Petržalka k 39. končí, takže rezidenti tam buď budú môcť zaparkovať v časoch, kedy to bude povolené, cez víkendy od 8 do 18 cez pracovné dni, na vyhradených parkoviskách, alebo tam nebudú môcť parkovať vôbec. Čiže na modrých parkovacích miestach rezidenti nebudú platiť tak, ako neplatili doteraz, ani po zavedení PAS. Čiže PAS a celý systém PAS bude fungovať iba na bielom vodorovnom dopravnom značení, označené tabulami parkovacia zóna. Otázka od Romana. Ako sa má riešiť parkovanie, ak dostanem do servisu náhradné vozidlo, ktoré budem využívať výhradne iba v čase opravy môjho vozidla? Túto otázku dostávame opakovane. Neviem vám odpovedať, ako sa to bude riešiť v rámci celomestskej parkovacej politiky. Čo sa týka petržalskej parkovacej politiky, tak akékoľvek auto si môže rezident zaregistrovať do systému na 2 týždne a 2 týždne sa považuje za rezidentské. Čiže ak dostanete auto zo servisu ako náhradné vozidlo a nie je to na dobu viac ako 2 týždne a zaregistrujete si ho do systému ako rezidentské, tak počas tých 14 dní, kedy máte čas na registráciu, sa na ňo prihliada ako na plnohodnotné zaregistrované auto. A keď do 14 dní k nemu nezdokladujete vzťah, tak po 14 dňoch sa automaticky v systéme zamietne. Jedno upozornenie, každé takéto auto môže byť v systéme nahlásené na 2 týždne iba 1-krát do roka. Čiže v prípade, že niekto iný v Petržalke mal takéto auto už 2 týždne nahlásené, tak s tým môže byť bohužiaľ problém. Pokiaľ je to auto na kratší čas a vy si ho prihlásite a neviem, po 4 dňoch ho odhlásite, tak tých 14 dní sa nasčítava
Čiže môže to byť zo servisu na 3 dní, si to zaregistruje jeden, ako zaregistruje a po 3 dňoch ho to auto odregistruje a potom si ho zaregistruje druhý a znova ho zaregistruje na 5 dní, tak ho ešte môže zaregistrovať aj tretí, ale je to proste o tom, že či tí ľudia zaregistrujú a odregistrujú to auto a teda akákoľvek EŠPZ-ka raz ročne môže byť prihlásená do systému bez ohľadu na to, že či to má vzťah alebo nemá vzťah, je to presne na riešenie takýchto dočasných parkovaní. Áno, môžete sa spýtať, že čo v prípade, keď máte auto v servise viac ako 14 dní, sú to skôr výnimočné prípady, takže požiadajte si potom skôr servis, aby vám to auto po 14 dňoch vymenil za iné auto s inou EŠPZ-kou a môžete si opätovne zaregistrovať druhé auto na ďalších 14 dní v systéme a môžete si ho zase využívať ako náhradné. Otázka od Lindy. Dobrý deň, chcem sa opýtať, keď máme v rodine ZTP, ako je to s parkovaním? Existujú výnimky, kedy si boli ZTP miesta na každom parkovisku? Neviem o tom, že by kedy si boli ZTP miesta na každom parkovisku. Na každom parkovisku sú vyhradené miesta pre ZTP rezidentov. Tie boli, sú a ani sa nikdy nerušili. Takže pokiaľ ste rezidenti a máte ZTP, tak si viete požiadať o vyhradené parkovacie miesto. Tých parkovacích miest dnešnému dňu na území Petržalky je asi 1000 a teda asi 1000 ľudí využíva túto možnosť mať vyhradené parkovacie miesto pre osobu zo ZTP. Chcel by som ale upozorniť, niektoré osoby, ktoré majú zaregistrované auto ZTP, s ním parkujú na inom parkovacom mieste a na tom vyhradenom parkovacom mieste parkujú s iným autom. Od 1.10. auto, ktoré má vyhradené miesto pre ZTP, nemá právo rezidenčného parkovania, to znamená, môže v danej zóne, kde býva, parkovať iba na tom mieste, ktoré má vyhradené, čiže v prípade, že s tým autom zaparkujete na inom mieste, tak bude vám rovnako pokutované ako ktorékoľvek iné auto, pretože keď si raz necháte vyhradiť parkovacie miesto, tak na tom parkovacom mieste s tým autom máte stáť a nemáte ho proste používať spôsobom, že zaparkujem s ktorýmkoľvek chcem autom, takže tu vám dopredu na to upozorním, že od 1.10. ak máte vyhradené ZTP alebo aj vyhradené vozidlo pre danú EŠPZ-ku, tak ste povinní stáť s tým autom na tom mieste a rezidenčné oprávnenie sa vám nebude vzťahovať na iné miesto ako na to, na ktoré máte vyhradené v danej oblasti, kde bývate, samozrejme v inej oblasti Petržalky ste stále rezidentom a môžete ho využívať zadarmo, ale v oblasti, kde bývate, máte využívať parkovacie miesto, ktoré je na to využité, lebo potom sa nám stávajú situácie, že vyhradené auto s vyhradeným parkovacím miestom stojí na inom mieste a vyhradené má dotyčná domácnosť pre návštevy alebo voľné, lebo keby náhodou potrebovala, čo je teda podľa môjho názoru aj neohľaduplné, ale aj nezákonné, lebo je to porušenie predpisov. Otázka od Petra. Môže byť vyhradené parkovacie miesto podľa novej vyhlášky označené dodatkovou tabulou z EČV alebo ide o svojvoľu občana, ak tam je? Dobrá otázka. My sme od polície dostali informáciu, že podľa nového nariadenia nemôžu byť nové miesta označené dodatkovou tabulou. Napriek tomu sme to v iných mestských častiach alebo aj na miestach, ktoré vyhradzuje hlavné mesto, videli. Takže moja odpoveď na to je, podľa toho, čo nám hovorili policajti z Krajského dopravného inšpektorátu, tak to tak vraj byť nemôže. Napriek tomu som videl také schválené dopravné značenia oficiálne správcom komunikácie, či už iných mestských častí alebo hlavným mestom. Vyberte si, bohužiaľ to je Slovensko a ja vám na to odpovedám len tak, že my to nedávame. My teda dodatkovú dopravnú značku na tieto vyhradené parkovacie miesta nedávame, ale áno, videl som, že tam sú. A nie vždy musí zo svojvoľu, lebo som ich videl už aj tak pridelené. Otázka od Denisy. Keď občan bude parkovať tam, kde nie sú modré čiary ani biele čiary, tak kartu ako rezident netreba? Áno, keď budete parkovať tam, kde nie sú modré čiary ani biele čiary a budete dodržiavať predpisy, tak tam nemusíte mať kartu rezidenta, teda ak si pod kartou rezidenta predstavujeme zaregistrovanie, lebo reálna, neexistuje fyzická karta, ale len virtuálna karta rezidenta. Čiže nie, nepotrebujete ju, ale bude sa o mnoho viac dbať na dodržiavanie predpisov, hlavne teda ako státe popri ceste a podobne, toto sa až tak zásadne nerieši, teda pokiaľ tam ostane naozaj prejazd a dostatočne široký, alebo tak, jak veci sú v zvyklostiach. Naozaj nie je našim cieľom, keď sú ľudia nejakým spôsobom zvyknutí nejako stať a je to v rozpore, tak nie je našim cieľom tých ľudí hneď pokutovať, pokiaľ sa z nejakého dôvodu rozhodne, že v danej oblasti sa dané parkovanie nebude tolerovať, či najskôr nejakú dobu, je to spravidla minimálne týždeň, bude upozorňovať na to, že stojíte tam v rozpore s predpismi, ale po tej určitej dobe, predpokladám, že to bude cirka týždeň, a už potom tie autá, ktoré tam budú stať v rozpore
budú dostávať pokuty. Dneska som na jednej stránke videl otázku, že prečo sa na Budatinskej ulici začali riešiť auta stojace na hlavnej ceste, lebo tam tak stoja roky rokuce. Pre informáciu, pred pár týždňami tam pribudlo dopravné značenie zákaz zastavenia a ľudia, ktorí sú zvyknutí nejako parkovať, ako si buď prehliadajú alebo ignorujú, že tam zmena dopravného značenia. Myslím, že to je na požiadavku Národného bezpečnostného úradu, neviem, či kvôli výjazdu alebo kvôli niečomu inému. Čiže prosím, občas treba sledovať aj zmeny, ktoré v dopravnom značení môžu nastať, lebo samozrejme státie na komunikácii je povolené, pokiaľ necháte 3 metre v každom jazdnom smere. A čiže ak máte dvojprúdovú cestu, ktorá nemá odbočovací prúd, tak môžete ten jeden prúd zabrať, ak ste ten druhý nechali voľný, ale ak sa tam zmení dopravné značenie, to znamená, dá sa tam zákaz zastavenia alebo iné dopravné značenie zakazujúce tam stáť, tak proste v tom úseku to musíte rešpektovať. Napríklad o tejto zmene dopravného značenia, keďže na magistrátnych komunikáciách sme nerozhodovali my, napriek tomu proste to normálne štandardná zmena dopravného značenia. Otázka od Vlada. Ako je to s pozemkom pod garážami a prístupovou cestou na Jasovskej? Sú to mestské pozemky, majiteľia garáží chcú odkúpiť, no vraj to Petržalka stopla. Prečo? No, pretože momentálne sú to garáže a je to presne ten problém, ktorý sa dlhodobo rieši. Najskôr sa spýtate, že prečo to nepredáme. My to dneska predáme. O 20, o 30 rokov niekto tie garáže zbúra a bude tam chcieť v zmysle platného územného plánu postaviť 20 poschodovú budovu a potom sa zase ľudia pôjdu pýtať a spisovať petície, ktorý s prepačením idiot predal pozemky pod garážami. V zásade tie garáže sa tam stavali na mestských pozemkoch. Platí sa tam samozrejme nejaké nájomné za to zaujatie, ale neviem, myslím, že v Moskve alebo niekde v zahraničí je vcelku bežné, že sa pozemky nepredávajú. Ja viem, že my už na Slovensku máme rozpredané skoro všetko, ale proste rozhodnutie momentálne zastupiteľstva aj vedenia mestskej časti je také, že pokiaľ mesto predá pozemok, tak už potom nevie rozhodovať o tom, čo tam má byť, pokiaľ je prenajaté to miesto, tak ako vlastník mesto stále môže rozhodovať, čo tam môže a čo tam nemôže byť. Čiže na jednej strane ľudia chcú niekde zastaviť nejakú výstavbu, a na druhej strane sa pýtate, že prečo pozemky nepredávame do súkromného vlastníctva. Presne preto, že potom už nevieme zabrániť žiadnej potenciálnej ďalšej výstavbe, nadstavbe, prestavbe a niečomu podobnému. Otázka od Patrika. Dobrý deň, môj otec má garáž, do ktorej zateká z dôvodu, že na terase je upchatá kanalizácia, ktorá vedie pod trubím na Fedinovej ulici. Ako máme postupovať? Upchatá kanalizácia, predpokladám, že na terase môže byť iba dažďový zvod. Pred dvomi alebo tromi mesiacmi mestská časť, asi 2 mesiace dozadu sú to, mestská časť kúpila zariadenie na čistenie kanálových vpustí, čiže prosím vás, normálne nahláste na mestskú časť na podnety@petržalka.sk. Ideálne, keď viete identifikovať aj, ktorá je to vpust, aby sa to dalo rýchlo spraviť. Kolegovia, ešte momentálne to auto chodí na podnety, nefunguje na dennej bázi, ale cieľ je od 1. januára, aby toto auto na dennodennej bázi prečisťovalo preventívne všetky kanálové vpuste a tým pádom zabraňovalo, teda odstranilo nánosy, ktoré tam sú, a pri pravidelnom čistení, ktoré sa 30-40 rokov podľa mňa nerobilo na veľa vpustiach, chceme zabraňovať, aby takéto veci vznikali. Čiže prosím, napíšte podnet, ak sa dá, prosím, identifikujte aj, o ktorý vpust sa jedná. Som presvedčený, že v priebehu možno týždňa, dvoch tam kolegovia prídu a ten dažďový vpust vyčistia. Máme na to naozaj už viacero špecializovaných náradí a systémov, aby sme to vedeli prečistiť. Čiže ak je to naozaj iba upchatá vpust, tak myslím si, že by sme to mali vedieť bez problémov vyriešiť. Otázka od Marty. Mám trvalý pobyt na Blagojevovej, bývam na Budatinskej. Nechcú mi tam vyhradiť parkovacie miesto, lebo tam mám len prechodný. Prečo si nemôžem vyhradiť tam, kde bývam? Pretože vo všeobecne záväznom nariadení máte napísané, že si môžete vyhradiť parkovacie miesto iba na adrese trvalého pobytu. Je to z toho dôvodu, že je viacero lokalít, kde by naozaj ľudia mohli zo špekulatívnych dôvodov si nahlasovať parkovacie miesta. Je to tak schválené vo všeobecne záväznom nariadení. A skrátka vyhradené parkovacie miesto si môžete vyznačiť iba tam, kde máte trvalý pobyt. Čiže proste ak chcete ho mať na ulici, kde bývate, budete si potrebovať tam prehlásiť trvalý pobyt. Na prechodnom pobyte vám nikto trvalé dopravné značenie nevyznačí. Je to tak schválené, je taký predpis, tak sa rozhodlo a tak sa to 10 rokov dodržiava, takže to nie je žiadna novinka, možno aj viac ako 10 rokov.
Otázka od Petri. Dobrý deň. Ako postupuje riešenie vytvorenia parku v Slnečniciach? Park v Slnečniciach viem, že bol niekedy v 6. alebo 7. mesiaci, teda niekedy koncom začiatkom prázdnin alebo tesne pred prázdninami bolo stretnutie. Vytvorenie parku v Slnečniciach sa zaviazal teda developer Kresko vybudovať park. Rokovanie, ktoré je medzi, alebo aj bolo niekoľkokrát medzi spoločnosťou Kresko a mestskou časťou, je o tom, či OA a mestská časť preberie tento park do svojej správy. Naša odpoveď bola, že v prípade, že ten park bude technicky udržiavateľný, to znamená, že bude sa dať robiť, udržiavať strojovo, tak ho preberieme na rovinu, pokiaľ tam niekto urobí kvetové záhony, nie že by sa mal niečo proti kvetovým záhonom, ale proste tie sa nedajú urobiť strojovým spôsobom a my nevieme momentálne zobrať 10 záhradníkov, aby sme v parku na Slnečniciach sa starali o kvetové záhony. Čiže pokiaľ to bude normálny park, ktorý má trávu, ktorá sa dá kosiť kosačkami, pokiaľ tam budú dreviny, ktoré sú proste prístupné a orezovateľné, že to není nejakých špeciálnych kopcoch alebo niečo podobné, tak samozrejme celý tento park prebereme. To bola prvá otázka, čiže na tomto bola dohoda s Kreskom, že mestská časť po vybudovaní parku sa o tento park bude starať za tých podmienok, ktoré boli nejakým spôsobom určené, pričom zo strany Kreska nedošlo k žiadnej reklamácii, že by s tým nesúhlasil, alebo že by si mysleli, že to je nejakým spôsobom problematické. Druhá časť bola, že či mestská časť Petržalka prispeje nejakou sumou na väčší, krajší park. To bolo povedané, že proste potrebujeme mať nejaký rozpočet, to znamená, že aký je plánovaný rozpočet a o akú sumu by mala prispieť mestská časť a o tom budú musieť rozhodnúť poslanci, že či sumu peňazí, ktorú sa vyzbieralo buď na daniach, alebo teda na poplatku za rozvoj, investujú namiesto napríklad do kúpy školskej budovy alebo iného verejnoprospešného zariadenia do parku, a keď áno, v akej sume, čiže neviem, nevidel som, priznám sa, nemám úplne možno poslednú informáciu, ale teda nevidel som to nacenenie toho parku, aký má prísť a teda v akej výške ho je ochotné spraviť Kresko a akou sumou má prispieť, alebo teda by si mysleli, že by mala prispieť mestská časť a čo by za tú sumu naviac bolo v tom parku správené. Čiže ak to bude, určite vám to milé radi prepošleme, alebo minimálne vám to určite aj spoločnosť Kresko bude vedieť sprístupniť. Otázka od Janky. Dobrý deň. V budove bývalej školky medzi Znievskou a Budatínskou ulicou pozorujem veľké čistenie a orez drevín. Čo sa tam plánuje? Je to materská školka Znievská, ktorá do začiatku septembra bola v správe hlavného mesta. Po opakovaných stretnutiach a dohodách sa nám podarilo presvedčiť hlavné mesto, aby nám túto materskú škôlku zverilo, alebo teda budovu tejto materskej škôlky zverilo do správy. Začali sme tam celý areál čistiť, lebo opakovane sme mávali sťažnosti, že to tam naozaj je zarastené ako prales, že tam proste sa robia činnosti, ktoré si ľudia, ktorí v danej oblasti bývajú, neželajú. Čiže celý ten areál by mal byť normálne pekný, vyčistený a mal by vyzerať veľmi podobne ako iné areály materských škôl. Asi ten rozdiel bude v tom, že tam samozrejme nebudú detské herné prvky momentálne, lebo neplánujeme to používať zatiaľ ako materskú školu. Druhá vec je, že samozrejme chceme nejakým spôsobom sprevádzkovať aj budovu. Momentálne sme tam mali dve rôzne firmy statické, o ktoré sme žiadali o posúdenie, v akom stave je momentálne Znievská. Tí, čo ste tam neboli, tam naozaj, že dlhodobo pretekala strecha, dole bol bazén a máme informáciu, že ako nosné múry by mali byť zachovalé, ale všetky tie priečky sú v takom dezolátnom stave, že musia byť vybúrané a dokonca vyzerá, že bude musieť byť vymenená aj časť strechy, ktorá je tak v poškodenom stave, že ju možno statik neodporúči ponechať. Takže máme k tomu, dali sme si od dvoch rôznych znalcov vypracovať k tomu posudok, aby sme vedeli, akými investičnými nákladmi máme počítať. Je to aj z toho dôvodu, že chceme proste preveriť, že či keď do tejto budovy bude mestská časť investovať, tak aby sa nestalo to, že potom nám niekto povie, že tá budova je staticky natoľko poškodená, že celá tá investícia, ktorú do nej mestská časť dá, by bola zmarená. Zatiaľ to vyzerá, že síce budova je v zlom stave, ale nemala by byť až v tak zlom stave, aby ju bolo potrebné zbúrať, čo by samozrejme bol obrovský problém a muselo by sa to riešiť nejakým iným spôsobom. Takže posledné 3 týždne, ktoré asi evidujete zmeny na areáli materskej školy Znievská, vykonáva mestská časť Petržalka, ktorá niekedy na prelome augusta-septembra
dostala tento objekt do správy a snažíme sa ho ako dobrý hospodár dostať do užívania schopného stavu. Samozrejme, budeme si počítať náklady, ktoré sú s tým spojené, lebo bohužiaľ, proste, keby sa o tú budovu staralo poriadne, tak dneska je užívania schopná, bohužiaľ, keďže tá budova bola 10-15 rokov zanedbaná, tak je teraz v stave, kedy si investície do nej budú vyžadovať rádovo 10 tisíce, by som bol optimista, podľa mňa 100 tisíce eur od výmeny strechy, okien, statických rôznych údržbových prác a podobne, vymalovania. Otázka od Lindy. Prečo je počas víkendu dovolené parkovanie aj pre nerezidentov? My, čo bývame na Topolčianskej v lete, nemáme kde parkovať, ľudia chodia na Draždiak. Ono to je spojené s tým, že tá rezidenčná parkovacia politika bola nastavená na celom území Petržalky rovnako. Samozrejme, našim cieľom je, a bolo to aj teda vo VZN-ku zakotvené, len ono jednoduchšie sa to do VZN-ka zakotví, ako sa to technicky premietne, je selektívne vyberať niektoré parkoviská a režimovať ich špeciálne. Parkovisko na Topolčianskej, alebo teda aj parkovisko na Tematinskej, by sme chceli samozrejme režimovať v lete iným spôsobom, ako je momentálne režimované. Naším cieľom bude napríklad komunikáciu od Technopolu po vysokú školu neprístupniť nerezidentom 24 hodín denne, 7 dní v týždni a vytlačiť ich na to parkovisko, ktoré je na Starhradskej, pretože to parkovisko je pravidelne prázdne, ale všetky autá, ktoré chodia na rôznymi športovými aktivitami alebo na Draždiak, sú natlačené pred vysokou školou, po chodníkoch a zapchávajú celú tú komunikáciu. Čiže, a to isté predpokladám, že sa bude robiť aj na Topolčianskej, čiže aj na Topolčianskej predpokladám, že komunikácie, ktoré sú problémové a budú zaregulované, tak v daných oblastiach bude zablokované parkovanie pre nerezidentov presne z tohto dôvodu. Na druhej strane, ak sa autom presunú rezidenti, tak sa to veľmi ťažko rozlišuje, pretože my síce vieme vyblokovať rezidentov, ale bez urážky Petržalčanov, ktorí sa z inej časti Petržalky autom presunú k Draždiaku, sa nám už bude vyblokovať o mnoho ťažšie, lebo ich budeme veľmi ťažšie, keďže Petržalka je jedna zóna, tak sa to bude ťažšie vyblokovávať alebo riešiť, alebo určovať, že teda kto tam patrí, kto tam nepatrí. Otázka od Andreja. Chcem sa spýtať, či sa nejako začala riešiť otázka semaforov na prechode pri reštaurácii Alfa. Ospravedlňujem sa, neviem o otázke semaforov na prechode pri reštaurácii Alfa, takže neviem vám odpovedať na túto otázku, lebo neviem, viem, že proste pri Alfe je prechod prechodcov, viem, že tam nie sú semafory, ale neviem, či bola nejaká požiadavka na semafory a podobne, ale vzhľadom k tomu, že sa jedná o komunikáciu hlavného mesta, tak o semaforoch, o určení semaforov, o vybudovaní semaforov a všetkom ostatnom bude musieť rozhodnúť hlavné mesto, lebo to je ich komunikácia v ich správe. Otázka od Matúša. Dobrý deň. Už dlhšie sa snažím nájsť zodpovednú organizáciu za Starohajsku. Magistrát to prehadzuje na vás, Petržalka na nich, kto ju vyčistí. A neviem, čo konkrétne na Starohajskej máte na mysli, pretože to je akože otázka, že zodpovednú organizáciu za Starohajsku. Mrzí ma, neviem, akože Starohajská je tak široký pojem, že neviem proste, že čo na Starohajskej konkrétne máte na mysli. Musíte proste upresniť otázku a budú sa vám snažiť kolegovia odpovedať, ale neviem, aký je problém s vyčistením Starohajskej, pretože neviem ani ktorú časť máte na mysli. Otázka od Mareka. Hlavné mesto spustilo tzv. Rýchle zásahy. Plánuje niečo také aj Petržalka? Zatiaľ to vyzerá, že tie veci riešia iba dobrovoľníci. Neviem, no, na niektoré otázky by som najradšej neodpovedal, ale my sa snažíme, aby systém fungoval spôsobom, že keď nahlasíte nejaký podnet, tak ten podnet sa samozrejme v čo najkračom čase snažíme vyriešiť. A ono naozaj niekedy trvá aj niekoľko týždňov, kým sa ujasní, v koho správe kompetencií alebo zodpovednosti daná vec je. Častokrát veci, ktoré nie sú vyriešené, ja viem, že tam je napísané, že do 48 hodín som to teda čítal, že každý podnet bude vyriešený, tak ako máme momentálne vymyslené zriadenie rýchle roty, ono zhodou okolností nie, že by to bolo nejakým spôsobom na ako
obdobná myšlienka napadla aj nás, začali sme ju zriadovať asi pred mesiacom. Momentálne ešte nie je bez ohľadu na to, aby sme vedeli, že mesto také niečo ako rýchle zásahy ide robiť. Samozrejme, možnosti tej rýchlej roty sú samozrejme obmedzené, to znamená, vie vyriešiť nejaké základné veci, ale nejaký zložitejší problém bohužiaľ vyriešiť nebude, na čo potrebujete techniku, vysokozdvižnú plošinu alebo niečo podobné. Takže áno, nezávisle od magistrátu, niečo podobné sme začali riešiť aj my, ale uvidíme, ako to bude fungovať, môžeme to potom neskôr skúsiť vyhodnotiť. Otázka od Matúša na... Na plánoch slnečnej zóny A sa nachádza aj diaľničný privádzač od D2 na ulicu Vyšehradská popod okna na súčasný výbeh pre psov. Kedysi to bola petícia. Viete o tom niečo? Viem o tom, že tam bola petícia. Viem, že ten zámer toho privádzača bol, pokiaľ sa pamätám, zamietnutý. Takže myslím si, že ten projekt, ak si ja správne pamätám, tak na základe petície bol zrušený a teraz ten privádzač, pokiaľ ma pamäť neklame, by nemal byť, ale samozrejme kolegovia neveria. A je tu doplňujúce k Starohajskej smerom k Dostiške, krajnice od námestia Hraničiarov. Otázka, že komu patrí, OK, čiže otázka znie, že komu patrí komunikácia Starohajská a kto má čistiť krajnice? Ak ma pamäť neklame, tak Starohajská napriek tomu, že po nej nechodí mestská hromadná doprava, je komunikáciou hlavného mesta, ale môžem sa mýliť, preveríme a v priebehu týždňa vám dám vedieť, lebo napriek tomu, že cez Starohajskú momentálne nechodí mestská hromadná doprava, tak parkovisko pred Dostihovou dráhou je vyhradené ako rezervné parkovisko v prípade nejakých problémov a preto si pamätám, že táto komunikácia patrí hlavnému mestu. Ak by patrila hlavnému mestu, tak je to samozrejme zodpovednosť magistrátu. V prípade, že by nepatrila hlavnému mestu, je to zodpovednosť mestskej časti a z hodou okolností pamätám si to kvôli tomu, že parkovacie miesta, ktoré sú pozdĺž Starhradskej, sme nezaraďovali do parkovacieho systému kvôli tomu, že som mal informáciu, že to je komunikácia hlavného mesta, preto ich nemôžeme zaradiť. Čiže z tohto dôvodu si to pamätám, ale môžem si to pamätať zle, tak samozrejme preverím túto ulicu Starohajskú a dám vedieť. Otázka od Filipa. Začnú sa opravovať terasové domy, teda hlavne terasy? Áno, túto otázku sme momentálne riešili asi pred 2 mesiacmi s hlavným mestom a s bytovým družstvom Petržalka. Ľudia sa pýtajú, že či sa budú opravovať terasové domy, teda terasy. Zhodou okolností tie terasy podľa kolaudačných rozhodnutí, ktorými disponuje mesto, vo väčšine prípadov patria bytovému družstvu alebo teda vlastníkom tých bytových domov. Boli takým spôsobom skolaudované a odovzdané. Mesto a mestská časť samozrejme chcú pomôcť pri obnove terasových domov, len tá otázka naozaj nie je tým smerom, že kedy nám opravíte terasový dom, ale kedy si brána v spojitosti s mestom a mestskou časťou opraví terasový dom, pretože jednoducho tá terasa, napriek tomu, že chápem, že keďže je to verejný priestor, tak to vyzerá ako, že to je problém niekoho iného, je kolaudačne spojená s tým domom a teda sú na to kolaudačné rozhodnutia, kde teda vlastníkom je v niektorých prípadoch mesto, v niektorých prípadoch je tá terasa, ktorá bola skolaudovaná aj vo vlastníctve mesta, je zverená mestskej časti, ale viac ako polovica, alebo možno do 3/4, ak som si dobre spomínal podľa toho zoznamu, teraz sú buď nevysporiadané, alebo patria inému vlastníkovi, čiže bytovému družstvu, alebo vlastníkom daného domu. Čiže aj vzhľadom k tomu, ako to bolo skolaudované, ako to bolo postavené, je to trochu problematické, takže áno, opravovať sa síce budú, ale nie spôsobom, že kedy začnete opravovať tie terasy, lebo len oprava teraz sa rádovo hýbe v niekoľkých miliónoch eurách a je to majetok, predvolám, či sa to niekomu páči alebo nepáči, a hlavne teda tých ľudí, ktorí tam v tom bytovom dome bývajú, keď je to tak skolaudované. Čiže v bytových domoch, kde tá terasa bola skolaudovaná aj vo vlastníctve hlavného mesta, tak tam samozrejme sa o to stará buď hlavné mesto, alebo teraz zverenie mestskej časti, mestská časť. Otázka od Braňa. Dobrý deň, v akom štádiu je príprava výstavby druhej etapy električky? Výstavbu druhej etapy električky zabezpečuje hlavné mesto, vzhľadom k tomu, že sa jedná o hromadnú dopravu, tak ako aj teda prvú etapu cez
zo Šafaríkovho námestia po Jungmannovú ulicu. Podľa toho, čo máme informácie, ktoré boli zverejnené, ktoré teda máme napriamo z mesta, malo by tam byť vysúťažená firma, nemali by tam byť žiadne námietky, sťažnosti voči súťaži. Posledná informácia bola taká, že mesto ešte dávalo preveriť nejaké veci v zmysle toho, vzhľadom k tomu, že to je financované z európskych fondov, tak tam bola nejaká dodatočná kontrola zo strany Úradu pre verejné obstarávanie. A ak tam nebudú nájdené žiadne problémy, čo by nemalo byť podľa tých informácií, ktoré sme dostali, tak nejaké prípravné práce by sa mali začať v priebehu novembra, ak si dobre spomínam, a realizácia by sa mala začať v marci budúceho, alebo na jar budúceho roka. Otázka od Petri. Dobrý deň, bazén na ZŠ Holické v katastrofálnom stave. Bude sa riešiť, aby deti mohli v rámci telesnej absolvovať aj plávanie? Nie len bazén na ZŠ Holická, ale aj zvyšné 4 bazény, väčšina zo 4 bazénov na základných školách Budatinská, Pankuchová a Turnianská sú v katastrofálnom stave. Budú sa riešiť, ale budú sa riešiť v rámci možnosti, lebo len proste riešenie jedného takéhoto bazénu, máte dve možnosti riešiť ho čiastočne, čo je také, že zase lepenie, alebo ho riešiť komplexne, ale komplexné riešenie podľa nejakej projektovej dokumentácie sa pohybuje okolo 650 tisíc, takže pri 4 bazénoch ste hneď na 2,5 milióna a bohužiaľ je to smutné dedičstvo toho, že keď tie bazény majú 30-40 rokov a dlhodobo sa neudržiavali, tak momentálne tie investície do nich sú obrovské a nedajú sa tak ľahko vyriešiť, ako by sa povedalo, pretože viete, tu na jedna otázka je, že čo budete robiť s terasami, odhadom 10 miliónov, čo budete robiť s bazénmi, odhad 2,5-3 milióny, čo budete robiť s chodníkmi a s cestami, odhad 30-40 miliónov, čo budete robiť s ďalšími vecami, či možno keby sme mali 100 miliónov, tak tie problémy vieme vyriešiť, len proste naozaj dneska časť Petržalka má dosť veľký investičný dlh, ktorý je spôsobený s rôznymi dôvodmi. A my sa snažíme presne aj, pretože to robíme vo vlastnej režii, robiť toho ďaleko viac a výrazne menej peňazí ako v minulosti. Ale keď niečo 20-30 rokov sa systematicky neudržiava, tak bohužiaľ potom za 2-3 roky sa tie roky nedokážu vrátiť naspäť. Otázka od Lindy. Problematika konečnej zástavky autobusu 95 na Muchovom námestí. Autobusy tam stoja a nevypínajú motor, robia hluk. Neuvažovali ste o zmene tejto konečnej? Mestská hromadná doprava je v gestii hlavného mesta, čiže či už zástavky alebo stoiska rieši hlavné mesto. Môžeme im samozrejme, alebo teda pošleme im samozrejme vašu pripomienku k tomu ohľadom nevypínania motorov a robenia hluku. Možno nám dajú na to nejaké zdôvodnenie z nejakého technického, že tam je nejaký technický dôvod, prečo to robia. Skúsime zistiť a dáme vám vedieť. Otázka od Filipa. Zdravím, na Topolčianskej ulici 8 je terasový dom. Tam sa nám pod terasou udomácnili bezdomovci. Čo s tým? Myslím, že to je na Topolčianskej od Pápežskej Luky. Problematiku ľudí bezdomova rieši v zmysle štatútu hlavné mesto. Už si pripadám, ako keby som vykladal, že toto nie je mi to hlavné mesto, toto nie je mi to hlavné mesto. Ale v zmysle štatútu naozaj Bratislava na rozdiel od iných samospráv je dvojstupňová, to znamená, časť kompetencií si nechalo hlavné mesto pre seba a časť kompetencií previedlo na mestské časti. A to, čo robí hlavné mesto, čo robia mestské časti, rozhoduje štatút a podľa toho sú aj nejakým spôsobom prerozdelené peniaze. Napríklad hlavné mesto má rozpočet cirka 400 miliónov na zabezpečenie činnosti, tak hlavné mesto, teda mestská časť Petržalka má zhruba desatinu z tejto sumy, to znamená okolo 45 miliónov, 48. A v zmysle štatútu je napríklad odvoz a likvidácia odpadu rieši hlavné mesto. Mestská hromadná doprava rieši hlavné mesto. Verejné osvetlenie rieši hlavné mesto. Komunikácie, po ktorých chodí mestská hromadná doprava, rieši hlavné mesto. Zeleň a chodníky, ktoré sú priľahlé ku komunikáciám, kadiaľ chodí mestská hromadná doprava, hlavné mesto. Problematika ľudí bezdomova, hlavné mesto. Samozrejme, v rámci našich možností my sa tiež snažíme s týmto problémom niečo robiť, ale aj vzhľadom k tomu, že to nie je kompetencia a vzhľadom k tomu, že finančné prostriedky sú rozdelené spôsobom, že kto a čo má zabezpečovať, tak sa snažíme v spolupráci s mestom tento problém riešiť. Z okolností na
otázku, ktorá tu bola pred pár minútami na Znievsku, tak v materskej škole na Znievskej tiež bývalo radovo väčšie množstvo ľudí bez domova. A keď sme tam ten areál začali čistiť, tak sme tiež museli riešiť aj tento problém s tým, že jednoducho tam ďalej nemôžu ostať, lebo ten priestor je má byť uzavretý, zabezpečený a má sa začať dávať do užívania, takže bohužiaľ neviem úplne kvalitne odpovedať na túto otázku. Budeme sa to snažiť v spolupráci s mestom riešiť. Otázka od Tomáša. Chceme vymeniť koše na Daliborovom námestí. Odpadky z tých súčasných vyberajú brány. Dá sa s tým niečo robiť? Na Daliborovom námestí sú odpadkové koše také žlté, ktoré sú otvorené a nemajú striežku. A momentálne by malo prebiehať výberové konanie na podávku 1000 alebo 900 smetných košov, čiže malo by sa vymeniť prakticky v priebehu najbližších 12 mesiacov by mali byť vymenené všetky smetné koše v Petržalke a mali by byť také, že budú samostatne stojace s vrchnou striežkou, aby do nich netieklo. A napriek tomu, že som si myslel aj ja, že to vyrieši problém brán, tak videl som brany, ktoré napriek tomu, že si tam mali striežku a možno len 10-15 cm otvor, kde sa dávajú odpadky, tak som videl brany, ktoré proste priletia, vojdu do toho otvoru a napriek tomu, že tam je striežka, tak si z toho smetného košu vyťahujú odpadky. Takže na jednej strane smetné koše budú vymenené postupne v rámci predpokladám najbližších 12 mesiacov by mali byť všetky vymenené, všetky budú uzavreté zvonku. Napriek tomu, z toho, čo som videl, sa obávam, že to problém s ranami úplne nevyrieši. Otázka od Filipa. Kedy budeme mať parkovací domy v Petržalke? Výborná otázka. Parkovací dom bol navrhovaný na parkovisku na Starhradskej. Prišla petícia, ktorá bola proti tomu. Parkovací dom je navrhnutý na Vavilovej. Je tam petícia proti tomu parkovaciemu domu. Nie, že by som si myslel, že tam je správne. Súhlasím s tým, že by tam nemal byť. Len kdekoľvek napíšete, že chcete robiť, všetci chcú parkovacie domy, ale kdekoľvek začnete robiť parkovací dom, tak sa vám urobí petícia proti postaveniu parkovacieho domu. Parkovací dom mal byť aj na Rengenovej ulici. Čo sa stalo, prišla petícia obyvateľov z Rengenovej ulice, aby sa tam nepostavil parkovací dom. Čiže on je dosť veľký problém stavať parkovacie domy v Petržalke, pretože každý ich chce mať, alebo pokiaľ nemáte vonku zaregulované parkovacie miesta, tak nemáte nejakým spôsobom možnosť donútiť ľudí, aby používali alebo platili miesta v parkovacích domoch. To znamená, že nemá nikto motiváciu stavať parkovacie domy. Keď sa spýtate akékoľvek firmy, že či budú stavať parkovacie domy, tak vám každý povie, že parkovacie domy začnú stavať vtedy, v prípade, že bude fungovať nejaký parkovací systém a tí ľudia budú donútení k tomu, aby využívali miesta v parkovacích domoch. Je niekoľko príkladov, kde máte prázdnotou zývajúce parkovacie miesta alebo vonkajšie platené parkoviska, kde možno platíte 1 euro za noc, ale ľudia nezapália, nie sú ochotní zaplatiť ani 1 euro za parkovanie za noc, radšej budú parkovať na chodníku, na tráve, v strede parkoviska alebo kdekoľvek inde, pretože ani to 1 euro im za to nestojí a keďže ich nikto netrestá, keďže ich nikto nepokutuje, tak ich nedonútite proste dodržiavať predpisy. Čiže parkovacie domy sa... Teraz na otázku, že prečo teda mesto, mestská časť nepostavia parkovacie domy, z úplne rovnakého dôvodu, pretože zbytočne budete stavať parkovacie domy, keď do tých parkovacích domov nikto nepríde a nikto v nich nebude parkovať. Mimochodom, parkovacích miest naozaj vzorový príklad na Mánesovom námestí je, že máte tam vilu, máte tam TPDčko, kde je dohromady asi 200 parkovacích miest. Tie sú prakticky celú noc prázdne a pritom vôjdete do ulíc, kúsok na Vavilovovú, Farského a tam sa tlačia auto na aute v rozpore s predpismi, v strede chodníkov, zapchávajú uličky a podobne. 100 metrov odtiaľ vedia zaparkovať na parkovisku, ale nezaparkujú dokonca ani, myslím, že TPDčko to spravilo tak, že dokonca to momentálne dovoluje parkovať, ak sa nemýlim, zadarmo v noci. Ale tí ľudia nevyužijú, bez urážky sú leniví, zaparkovať 100-150 metrov, všetci chcú zaparkovať rovno pod domom, aby si z okna obývačky videli na svoje auto. Takže problém parkovacích domov je taký, že keď sa začne parkovacia politika a bude fungovať, tak nemusí sa báť, parkovacie domy prídu hneď s tým.
update k Topolčianskej. Mám teda informáciu, že zajtra tam ide náš pracovník sociálneho oddelenia s políciou a priebežne sa na tom pracuje, takže to mi teraz kolegovia v rýchlosti avizovali túto informáciu na otázku, čo s ľuďmi bezdomova na Topolčianskej 8, ktorí sa usídlili pod terasou. Problém, myslím, že obdobný poznajú ľudia aj zo Suského, a hovorím, poznali ho asi aj zo Znievskej a z nejakých ďalších lokalít pri Kauflande, pri nadjazde, alebo teda prechode nad Ramenom, takisto je, myslím, že rovnaký problém. Otázka od Romana, plánuje sa viac kontrolovať, respektíve bolo by možné viac kontrolovať a regulovať jazdu kolobežiek? Ono, v dnešných časoch máte problém kontrolovať stojace autá, ktoré vám stoja celú noc na jednom mieste. A je to relatívne finančne náročné a toto auto zaparkuje večer o 8 a pohne sa ráno o 6. Máte 10, 12, niekedy 14 hodín na to, aby ste ho riešili a nemáte dostatočnú kapacitu, aby ste to riešili. A kolobežka, teraz jazda na kolobežke, musíte toho človeka zachytiť rovno na kolobežke, je to o ľuďoch, jak o bicyklistoch, jak o všetkých. Keď proste niekto na bicykli ide veľkou rýchlosťou po chodníku a ohrozuje jazdcov a chodcov, tak ako jazdec, proste či je na kolobežke alebo na bicykli, je to o zodpovednosti toho konkrétneho človeka. Keď ten človek sa správa nezodpovedne, neohľaduplne, tak či ide na kolobežke alebo na bicykli, asi nehrá rolu a keď je niekto normálny, tak aj na tej kolobežke, napriek tomu, že teda mali by jazdiť po cestách, ale jazdí sa s nimi, teda po cyklotrasách je to v poriadku, po chodníkoch je to horšie. Na druhej strane nie je bohužiaľ ani v Petržalke, napriek tomu, že sú to dobré podmienky na bicyklovanie, asi aj na kolobežky, nie je tu ešte nejaká súvislá trať, kde by sa z bodu A do bodu B ľudia vedeli na bicykloch a na kolobežkách premiestniť bez toho, aby museli ísť po ceste, teda po chodníkoch. A na druhej strane je v celku žiaduce, aby ľudia využívali alternatívnu dopravu a teda nevyužívali, všetci nechodili autom a nie každému musí vyhovať MHD. A ja sa napríklad snažím čo najviac jazdiť na bicykli v rámci Petržalky, keďže bývam v Petržalke, pracujem v Petržalke, tak je to veľmi komfortné používať bicykel, ale hovorím, ani z domu do roboty a naspäť sa neprepravím úplne bez toho, aby som na bicykli nešiel čiastočne po chodníku. Otázka od Lukáša. Dobrý deň, chcel by som sa spýtať, kedy bude mať Petržalka skatepark vhodný na skateboarding, keďže máme 20 rokov starý? Neviem vám odpovedať na túto otázku. Není dávno sa urobil za spolupráci župy hlavného mesta, teda aj Petržalky, pump track pri dostihovej, teda pri Osišskom lesíku. Je to jeden z najväčších a podľa mňa aj najlepšie spravených pump trackov v Bratislave. A myslím si, že teraz v rámci nejakého participácie sa rieši, v zmysle participácie sa rieši námestie Republiky, kde je súčasný skatepark. A jednou z vecí, ktorá sa pri tej revitalizácii námestia Republiky majú riešiť aj skatepark, takže mám za to, že ten skatepark v rámci tej participácie sa bude riešiť. Otázka znie, či to bude za 2, za 3 alebo za 5 rokov, bohužiaľ neviem povedať. Napriek tomu, že to je priorita aj mesta, aj mestskej časti, aj teda veľkého množstva poslancov, tak niektoré veci sa veľmi ťažko odhadujú, takže je možné, ak sa podarí revitalizácia námestia Republiky, tak v rámci toho si myslím, že by aj ten skatepark mal a mohol byť prerobený lepšiemu. Posledné tri otázky. Tomáš, prečo je bežecká dráha na školskom dvore Dutová výrazne skrátená? Za 117 tisíc mi to nepríde OK. Bežecký okruh na Dudovej je skrátený v celku z prozaického dôvodu a to je ten, že keď štát dal výzvu, kedy teda prispieval, teraz si nepamätám, 80 alebo koľkatými percentami, či 50% na obnovu infraštruktúry, tak aby sme stihli výzvu, tak sme použili existujúci projekt z iného školského areálu, ktorý sme teda predložili, lebo tam máte také, že vám príde výzva a vy musíte predložiť projektovú dokumentáciu alebo teda nejaké dosť relevantné podklady na to, aby ste sa mohli uchádzať o túto dotáciu. My sme sa teda o ňu uchádzali, dostali sme ju a potom pri realizácii sme zistili, že areál na Dudovej je bohužiaľ väčší než areál na
škole, myslím, že to bolo Nobelovo, alebo z ktorého bol ten predchádzajúci projekt použitý. Žiadali sme o zmenu, aby sme ten okruh mohli zväčšiť alebo zvýšiť počet dráh. Bolo nám povedané, že vzhľadom k tomu, že nám projekt bol odsúhlasený, tak ako nám bol odsúhlasený, tak máme dve možnosti. A to znamená, buď ten projekt zrealizovať tak, ako sme si ho v projekte navrhli, čo bola samozrejme naša chyba, to nejakým spôsobom nespochybňujem, ale hold, chyby sa dejú, keď sa robia veci, alebo proste nedostaneme žiadne peniaze. Takže sme sa rozhodli, že ten okruh zrealizujeme tak, ako bol navrhnutý, aby sme na ňo teda dostali 50% dotáciu zo štátu a tie zvyšné priestory využijeme na iné, alebo v tom zvyšnom priestore, ktorý tam ostal, vybudujeme iné športové ihrisko. Takže mrzí nás, že sa ten okruh zmenšil, bohužiaľ stala sa chyba, ale vzhľadom k situácii, ktorá nastala, tak bohužiaľ lepšie riešenie, ako postaviť to tak, ako sa to predložilo, nebol. Otázka od Petra, posunul sa niekde ďalej projekt parkovacích výťahov, ktoré sa prezentovali cca pred rokom? Skúsim zistiť, čo ja viem, tak samozrejme z tých oblastí, ktoré sme my vytipovali, tak sme sa paradoxne na naše prekvapenie stretli skôr s nie najpozitívnejším ohlasom, to znamená zrovna tie lokality, ktoré my sme mali vytipované na tento výťah, tak sme skôr dostali od obyvateľov spätnú väzbu, že tam taký výťah si neželajú, taký parkovací výťah. To je presne tá otázka, že kedy sa budú stavať parkovacie domy, všetci ich chcú stavať, kedy sa budú stavať parkovacie výťahy, kedykoľvek, kedy niekto povie, že si to nám chce postaviť, naozaj, že záujemcov, súkromných investorov je viacero, ktorí by takéto niečo postavili. No štandardne, keď niečo začnete stavať, tak sa spravidla spíše petícia, že ľudia to tam nechcú, alebo to tam nie je vhodné a tak ďalej. Takže skúsim zistiť, neviem presne informáciu, len neviem presne informáciu, ako to stavem. Posledná otázka od Michala. Dobrý večer, prosím vás, čo bude s areálom, kde bol Lepší svet, občianske združenie? Areál je už vyčistený, len by sme radi vedeli, čo tam bude. Z rozhodnutia zastupiteľstva areál na Osuského 8, myslím to je, v ktorom kedysi pôsobí Lepší svet, nám bol zhruba pred rokom a nejakými mesiacom dvoch vrátený naspäť z dôvodu, že ho Lepší svet už nepoužíval na účel, na ktorý mu bol prenajatý. Z rozhodnutia zastupiteľstva, teraz neviem, či to je pol roka dozadu, možno bolo povedané, že tento priestor bude využívaný pre seniorov a teda aktuálne schválené uznesenie zastupiteľstva je o tom, že by tam malo byť niečo ako denný stacionár, alebo teda také zariadenie opatrovateľskej služby, ako je na Vavilovej alebo Mlynarovičovej. A to samozrejme nejakú dobu potrvá, kým sa urobí projektová dokumentácia, kým sa zaženú finančné prostriedky, kým sa to začne stavať, takže v tom medziobdobí sme sa rozhodli, že tento areál teda vyčistíme a sprevádzkujeme ho a budeme ho, poskytneme ho seniorom, ktorí opakovane sa pýtali, že či neexistuje nejaký priestor, kde by seniori mohli chodiť. Takže tento priestor, teda časť tohto priestoru a celý vonkajší areál bol vyčistený, uprataný. Časť vnútorných priestorov bola zrekonštruovaná. A je to momentálne niečo také ako seniorská klubovňa, čiže tento priestor bude slúžiť seniorom. Samozrejme, je dosť možné, že sa seniorom zapáči natoľko, že potom ten projekt denného stacionáru alebo teda opatrovateľskej služby sa presunie na iný objekt, alebo sa urobí iný objekt, kde sa presunú seniori a tento objekt potom bude pokračovať v tom užívaní, ktorý sme mu tam dočasne dali, lebo reálne minimálne 1,5-2 roky sa predpokladám neurobí alebo nebude vedieť začať realizovať s akýmkoľvek iným projektom, takže v tom období je tento objekt vo vlastnej režii zrevitalizovaný a daný k dispozícii všetkým seniorom, respektíve v časoch, kedy ho nebudú využívať seniori, je k dispozícii všetkým ostatným obyvateľom Petržalky. Momentálne sú tam pingpongové stoly, biliard, šípky, stolový futbal, po vonkajšom areáli predpokladáme, že bude altánok, lavičky, není tam síce špeciálne ihrisko na petang, ale sú tam také priestory, na ktorých sa ten petang dá zahrať, lebo sú to podobné priestory ako petangového ihriska. A postupne by tam mali ešte v najbližších mesiacoch pribudnúť ďalšie priestory na cvičenie pre zumbu, jogu, posilňovanie chrbta a tak ďalej. Čiže pre
prednostne pre petržalských seniorov a v časoch, kedy teda nebudú tento priestor využívať petržalskí seniori pre všetkých ostatných obyvateľov Petržalky, je momentálne urobený priestor na Osuského 8. Postupne vás o tom samozrejme budem informovať. Ten priestor bol len minulý týždeň piatok sprevádzkovaný a v najbližších dňoch by sa mal začať teda najskôr využívať pár dní do týždňa. Postupný cieľ je naozaj niekedy začiatkom budúceho roka ho používať. Preženiem, ale je to také moja ambícia od 7. do 10. od pondelka do nedele, čiže malo by to byť taká, hovorím, nazývame to momentálne klubovňa pre seniorov alebo seniorská klubovňa, ale malo by to byť komunitné centrum, kde prednostne a primárne seniori, ale v časoch, kedy seniori nebudú ten priestor využívať, tak pre kohokoľvek z Petržalky bude k dispozícii. Na nezodpovedané otázky dodatočne odpovieme, prípadne ďalšie posielajte prosím na podnety@petržalka.sk alebo na náš WhatsApp na čísle 0947 487 088. A ďalší online starosta bude opäť o mesiac. Ďakujem za sledovanie a všetky vaše otázky. Verím, že aspoň na to, čo som vedel, som vám odpovedal. Pekný deň prajem a ešte raz ďakujem, že ste si na náš našli čas.